Minister financií Matovič predstavil včera už aj druhú časť svojej reformy, ktorá rieši zdaňovanie práce. O jej obsahu, jednotlivých plánovaných zmenách a aj efekte sa opäť rozprávam s Radovanom Ďuranom. Ten hodnotí aj to, nakoľko ide o skutočnú daňovo-odvodovú revolúciu. Daňová revolúcia sa nekoná na Slovensku, pretože vysoký deficit a vysoké výdavky ju neumožňujú. Je to revolúcia v mzdovom účtovníctve, ale nie v daniach. Vítajte pri počúvaní Inés na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Inés na dnes. Druhá časť reformy má zabezpečiť, že 99% zamestnancov sa po reforme zvýši čistý príjem. A celá reforma zdaňovania príjmov by mala platiť najskôr od roku 2023 a ročne má stáť rozpočet 500 miliárd eur. Prejdeme si opäť jednotlivé zmeny spolu a ty by si nám vždy mohol priblížiť a vysvetliť, o čo ide, čo jednotlivé opatrenia znamenajú a pokojne aj priebežne s krátkym zhodnotením. Tak prvé, má prísť k zásadnej zmene výpočtu mzdy, pričom cieľom má byť vyššia čistá mzda zamestnanca a celý tento systém má byť založený iba na dvoch číslach, jeden odvod a jedna daň. Že to bude naozaj celé veľmi jednoduché. Z hrubej mzdy zamestnanca má zamestnávateľ zaplatiť 39% odvod a zamestnanec má z tej svojej hrubej mzdy odviesť 19% daň z príjmu. A žiadne ďalšie odvody už on s pomenovaním odvody zamestnanca odvádzať nemá. To tak môže navádzať k predstave, že zamestnávateľovi sa zvýšia náklady, keďže on bude ten, ktorý bude platiť všetky odvody. Akurát, že tu je to asi iba taká zlá hra so slovami, lebo tu sa iba technicky zjednoduší ten systém, hoci odvody sú rovnaké. Je to takto? Môžeš to vysvetliť? To, čo by malo každého zamestnanca zaujímať, je jeho celková odmena za vykonanú prácu. Alebo jeho hodnota pridanej hodnoty pre zamestnávateľa. A to je suma, ktorú má každý zamestnávateľ odloženú na daného zamestnanca a z tej sumy zaplatí povinné platby a vyplatí dnes hrubú mzdu zamestnancovi. Dnes z tej hrubej mzdy zamestnanec zaplatí najprv odvody a potom daň. A v tom novom systéme tie odvody, ktoré sa z hrubej mzdy odvádzali, tak sa pripoja k tým odvodom, ktoré odvádza zamestnávateľ. Ale je veľmi zavádzajúce hovoriť o odvodoch zamestnávateľa, pretože tým poisteným v skutočnosti je zamestnanec. Takže sa akurát presunie jedna škatulka s povinnou platbou štátu ku druhej škatulke s povinnou platbou štátu a tá škatulka bude pochopiteľne väčšia, preto má 39%. Ale keď sa pozrieme na túto celkovú sumu, ktorú má zamestnávateľ vyhradenú na zamestnanca, tak sa bavíme o nejakých 2000 eur. A z tých 2000 eur teraz dostával zamestnanec čistom 1100 a po novom bude dostávať 1134. Takže o 34 eur viacej z tých necelých 2000 eur, to je 1,7%. Nazývať toto daňovou revolúciou by bolo skutočne odvážne, pretože keby ste boli nezamestnaní napríklad a niekto vám povedal, že ponúknem vám mzdu, ktorú ste teraz odmietli, ale zdvihnem ju o 1,7%, tak asi s vervou do práce nepobežíte, že to je úžasná zmena v čistom príjme. Nie je to však prekvapujúce. Je to jednoducho tak, že pokiaľ má štát obrovské výdavky na sociálny systém, na zdravotný systém, tak daňová revolúcia nemôže spraviť zázrak a tie platby, tých 50% zo mzdy štátu jednoducho odviesť musíme. Ono síce dôjde k miernemu zníženiu daňového zaťaženia, to ale bude kompenzované zrušením iných výnimiek. Niektorých ľudí s nízkym príjmom to možno poteší a možno, že motivuje trochu sa zamestnať, ale žiadna zásadná zmena nenastane. Takže to zvýšenie čistého príjmu bude dosiahnuté prekopaním tohto mechanizmu okolo tých odvodov, že vďaka tomuto sa dosiahne, že zamestnanec bude mať vo finále tú svoju čistú mzdu vyššiu? Tak ako každá daňová reforma, aj táto vznikala tak, že jej navrhovatelia si pozreli čistý príjem ľudí s nejakou minimálnou alebo mediánovou mzdou a povedali si,
môžeme zaťažiť verejné financie o 500 miliónov eur. A keď to prepočítame na tie 2 milióny zamestnancov, tak nám vychádza, že im môžeme pridať 30 eur mesačne v čistom. A na základe toho sa vypočítajú potom tie sadzby. Vždy sa to robí opačne. Že povie sa, čo chceme ľuďom dať a potom zistíme, aká sadzba nám z toho vyjde. Áno, a kde to tam vieme napasovať. OK, vrátim sa k tej časti odvodov, respektíve ponovom jednotného odvodu, ktorý teda treba zdôrazniť, že je to hodnota, ktorú odpracuje zamestnanec a iba ju teda zamestnávateľ odvádza. Na čo je asi dôležité upozorniť, pretože tie slova nás potom takto ľahko metú a vyzerá to, že je to niečo, čo platí zamestnávateľ. No, takže všetky tieto odvody, ktoré dnes sú jednotlivo vypísané na výplatnej páske, majú byť zlúčené do jedného, akože starobné, úrazové, invalidné a ešte niekoľko ďalších, ktoré tam sú, spolu aj so zdravotným poistením? Áno, je to tak. Teraz, dnes je ten systém urobený tak, že zamestnanec platí dva druhy odvodov, jeden z hrubej mzdy do dola a druhý z hrubej mzdy do hora, keď to zjednoduším. A tie do hora, tak tie za neho odvádza zamestnávateľ, no v skutočnosti aj tie z hrubej mzdy vypočítané odvody účtovne zamestnávateľ prevádza, ale hráme tu takú účtovnú fikciu, že jedny odvody sa volajú odvody zamestnávateľa, ale v skutočnosti z ekonomického pohľadu je to vždy náklad zamestnanca, ktorý sa poisťuje. A pravda je, že ten jeden odvod vlastne zlučuje zdravotné poistenie a starobné poistenie a z toho vyplýva jeden zásadný záver. Dnes je zdravotné poistenie bez stropov alebo odvodná do zdravotného poistenia, zatiaľ čo sociálne poistenie strop má vo výške 7-násobku priemernej mzdy a tento návrh, tento strop ruší a to je vlastne tá finta, že dochádza k rastu odvodového zaťaženia ľudí s vyššími príjmami a tieto prostriedky sa vlastne presúvajú k ľuďom s nižšími príjmami na to, aby mohli mať vyššiu čistú mzdu. Takže je to redistribučný nástroj, táto daňová reforma. Mm-hmm. Práve to bude asi presne súvisieť s tým ďalším bodom a ten je zamestnanecký bonus a ten má znamenať, že do výšky 357 eur mzdy vlastne nemusí zamestnanec odviesť žiadne dane. Že toto je ten limit, ktorý je akousi nezdaniteľnou položkou, nezdaniteľným základom, tým starým pomenovaním, že potom postupne, ako sa bude dvíhať zárobok zamestnanca, má tento bonus klesať, že teda bude platiť stále väčšiu a väčšiu daň až do príjmu 1111 eur. Ono to takto znie hrozne zložito, môžeš to zjednodušiť a vysvetliť, o čo ide? Je veľmi zaujímavé, že ako veľmi sa táto reforma podobá na odvodový bonus Richarda Sulíka, ktorý počíta vlastne tiež s takýmto systémom, že človek má nezdaniteľné minimum, ktoré sa potom znižuje o nejaké percento toho vymeriavacieho základu. A takisto bude fungovať aj zamestnanecký bonus. Na začiatku majú všetci ľudia 100 eur daňovú úľavu, ale tá daňová úľava sa zníži o 9% z hrubej mzdy. A ono to tak vychádza, že keď tá hrubou mzdou je 357 eur, tak 100 minus tých 9% z 357 sa rovná tej istej sume, ako je 19% daň z 357. A preto ten človek bude platiť nulu. Čím bude platiť vyššiu mzdu, tak tým tá jeho daňová úľava sa bude znižovať, lebo bude rásť tých 9% z jeho hrubej mzdy a niekedy za mzdou 1100 sa táto úľava úplne vypne. Inak povedané, akoby v súčasnom systéme NČZD, ktoré začína klesať od nejakej sumy 1700 eur a postupne sa vypína, tak dnes tá daňová úľava bude poskytovaná len ľuďom do hrubej mzdy 1100 eur. Takže podstatných je tam tých 9% z hrubej mzdy a táto úľava končí pri tých 1111 eurách, tak? Áno. Výborne. Ďalším bodom je, že ak zamestnávateľ zamestná študenta alebo zdravotne ťažko postihnutého človeka s postihnutím 50%, získa odvodový bonus 10% z hrubej mzdy.
a ak zamestná osobu s postihnutím 70% a viac, získa bonus 20%. To je opäť podobný bonus, akurát, že teraz sa týka zamestnávateľa. No a to je to, čo si aj spomínal, že Igor Matovič ho nazval odvodovým bonusom a presne, že sa to veľmi podobá na to, čo už predtým takto pomenoval Richard Sulík. Vieš k tomuto ešte, prosím ťa, vysvetliť, že čo má znamenať teda tento Matovičov odvodový bonus pre zamestnávateľa a ešte viacej k tomu, že aký je rozdiel oproti tomu, čo ním myslel Sulík a kde je vlastne nejaký možno nedostatok? Ja to trošku zjednoduším. Zamestnávanie ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím je náročné, pretože pochopiteľne v mnohých situáciách kvôli ich postihnutiu je ich výkonnosť nižšia a to sa prejavuje buď v nižšom zárobku alebo v neochote zamestnávať a preto oni dostávajú tento stimul už teraz, že majú nižšie odvodové zaťaženie a to znamená, že štát sa vlastne snaží znížiť mzdové náklady zamestnávania takéhoto zamestnanca. Toto je len kopírovanie toho súčasného stavu, akurát je tam táto jednoznačná špecifikácia, že tí zamestnanci, ktorí majú o 50% zhoršenú schopnosť vykonávať prácu, majú znížený ten odvod, ktorý zamestnávateľ musí vyplácať o 10%, čiže to nebude 39, ale 29. A tí, ktorí majú ešte vyššiu mieru obmedzenia pracovnej schopnosti, tak tí budú mať nie 39%, ale 19% odvod. Takže je to len nástroj, ako uľahčiť zamestnávanie ľuďmi so zdravotným postihnutím. A ja sa nechcem púšťať do detailného porovnávania s tým odvodovým bonusom, lebo za prvé si to nepamätám a za druhé je tu len ukážka toho, že keď bol prvýkrát predstavený odvodový bonus, tak tam chýbalo riešenie ľudí so ťažkým zdravotným postihnutím a v tej druhej verzii odvodového bonusu to už zapojené bolo. Vidíme, že Matovič sa z tohto poučil a toto hneď zahrnul do toho konceptu tejto zmeny účtovného vyjadrenia odvodového zaťaženia. OK. Tiež teda vo finále, už sme to spomínali, zaťaženie práce zamestnancov sa zníži o tých 5%. No a to logicky znamená, že v štátnom rozpočte bude o túto sumu menej a tá predstavuje už spomínanú 500 miliónov eur. Zároveň má však ísť o fiškálne neutrálnu reformu a teda, že na financovanie všetkých týchto zmien identifikovalo ministerstvo také iné úpravy, ktoré majú financovanie zabezpečiť. Zaplatiť sa to má najmä zo zrušenia odvodových a daňových výnimiek, už si ich aj tak veľmi v skratke spomenul. Môžeš toto ešte priblížiť a vysvetliť, že ako vlastne má vyzerať ten mechanizmus, odkiaľ majú prísť tie financie potrebné na zaplatenie týchto zmien? Tak boli to spomínané zrušené daňové a odvodové výnimky. Bohužiaľ v tom návrhu, ktorý Matovič predniesol, chýbajú nejaké detaily a špecifikácie, ktoré by tam mali byť, aby sme vedeli, o ktorých výnimkách hovorí. Ale v zásade zrušenie odvodových výnimiek by malo priniesť 300 miliónov eur, daňových výnimiek 250 miliónov eur. A tým, že sa vyradia zdravotné poisťovne z inštitúcií, ktoré prijímajú odvody a všetko sa to zlúči do jedného orgánu, pričom Matovič sa ešte nerozhodol, či to bude sociálna poisťovňa alebo finančná správa, tak z toho zjednotenia sa očakávajú úspory 50 miliónov eur. To uvidíme, lebo na Slovensku nám tieto úspory obyčajne veľmi nevychádzajú. Ale ešte Matovič predpokladá, že vyššie čisté príjmy pri tých nízkych mzdách budú motivovať ľudí prejsť z šedej ekonomiky do oficiálnej ekonomiky a tam počíta s dodatočnými 200 miliónmi na odvodoch a daniach od týchto ľudí. A potom, že klasika multiplikačné efekty, ľudia s vyšším čistým príjmom môžu míňať viacej. Takže zavedenie tohto systému, jednej dane, jedného odvodu spolu so zamestnaneckým bonusom a odvodovým bonusom, dosiahne takmer miliardové náklady, ale minister Matovič chce pomocou tejto reformy a hlavne zrušením výnimiek získať 500 miliónov eur a potom si sľubuje od menších nákladov na výber viacej legálnej práce a dynamických efektov ďalšiu 500 miliónov. Takže tá reforma je vlastne fiškálne neutrálna z pohľadu celkového daňovo-odvodového zaťaženia. To, čo
Niektorí ľudia dostanú v podobe vyššieho čistého príjmu, iní ľudia zase zaplatia. Akurát tá úspora štátu 50 miliónov eur, to je jediná dodatočná položka, ktorá sa neprenesie do zvýšeného daňového zaťaženia ľudí niekde inde. OK. Tak, jednotlivé tie body, každý je dosť zložitý na porozumenie, hoci teda má ísť o výrazné zjednodušenie celého tohto daňovo-odvodového mechanizmu. Keby si to mal celé zhrnúť, klasická otázka, prinesie takáto reforma a zmeny viacej úžitku, že môže skôr prispieť k nejakému postupnému zlepšovaniu toho systému u nás, alebo naopak očakávaš, alebo máš obavy, že tam bude viacej rizík? Ja sa viac obávam tých rizík, pretože každé takéto zjednodušenie síce poteší mzdových účtovníkov, ale pokiaľ je fiškálne neutrálne, ako to je v tomto prípade, tak to pre ľudí až taký veľký význam nemá, alebo pre ekonomiku ako takú, pretože povedzme si na rovinu, my nemáme teraz problém s nezamestnanosťou, ako typicky prírodzenou nezamestnanosťou, ale my máme problém s nezamestnanosťou v konkrétnych regiónoch a v tomto modeli nie je žiadne zvýhodnenie pre tieto regióny. To zvýhodnenie by malo byť v podobe nižších mzdových nákladov. A prudký rast minimálnej mzdy a vysoké mzdové náklady, ktoré budú pretrvávať, pre zamestnávateľa tá práca nezlacnie, tak oni nezlepšia tú situáciu v zamestnanosti v týchto regiónoch. Takže z tohto pohľadu je to premeškaná príležitosť, pretože vo zvyšku ekonomiky pracovných miest je dosť a v zásade kto chce pracovať, pracuje. Že to nie je o motivácii pracovať. To, aby ten čistý príjem bol vyšší, na to potrebujeme reformy na výdavkovej strane. Skutočný slon v miestnosti sú veľmi vysoké verejné výdavky, ktoré sú častokrát neefektívne, ktoré vyžadujú tak veľký objem daní, že tá čistá mzda sa proste nedá zvýšiť viac. Takže až keď prídu reformy výdavkov, až keď prídu skutočné úspory radovo v stovkách alebo pol miliardách eur, až potom sa môžeme baviť o daňovej revolúcii, ktorá umožní hmatateľnejšie zvýšenie čistého príjmu. A to ale, že sa zjednoduší tento systém, prináša so sebou rizika. Tým prvým rizikom je, že uvidíme, ako sa bude manipulovať so zdravotným a sociálnym poistením, koľko sa vlastne prizná na dôchodkové poistenie a koľko sa bude hovoriť o sadzbe na zdravotné poistenie, pretože táto vláda v podstate neustále sa snaží ten systém manipulovať alebo nejakým spôsobom upravovať a smeruje ho k centralizácii a k jednej zdravotnej poisťovni. A tým druhým rizikom je pochopiteľne to, že keď je málo platieb, tak sa ľahko menia. Matovič síce vravel, že by ich chcel ústavne garantovať, aby sa dane z práce zvyšovať nemohli, ale to je opäť taký zvláštny návrh, ktorý kopíruje akoby návrh Sasky, s ktorou Matovič nikdy nesúhlasil, že Saska tiež chcela daňovú brzdu a to ústavné schválenie sadzieb na zdanenie práce je takou odrodou tohto nápadu. A uvidíme, že či k tomu dôjde alebo nie. Ale ako vravím, ja vnímam rizika a ťažko je hodnotiť rizika, ktoré môžu aj nemusia nastať. A vážiť. Ja nechcem povedať, že to ide celé zlým smerom. Vravím, že to vytvára priestor na rizika a to, že je ten súčasný systém zložitý a treba ho zjednodušiť, tak s tým samozrejme súhlasím. Takže tá prvotná myšlienka je vlastne dobrá. Akurát názov daňová revolúcia nie je vhodný, pretože vysoký deficit a vysoké výdavky ju neumožňujú. Je to revolúcia v mzdovom účtovníctve, ale nie v daniach. Sme radi, že ste si na svojich 20 minút vybrali práve tento podcast. Ak vnímate obsah, ktorý vytvárame ako hodnotný, budeme vám veľmi vďační, ak našu činnosť podporíte. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.